Kristína Tormová. Vyskočilo na mňa videjko, kde ma pozývate na protesty pod hlavičkou Mier Ukrajine. Vedeli ste, že hlavná organizátorka Lucia Štaselová je oddaná fanúšička štátu a režimu, ktorý zabíja deti, ženy, nevinných mužov, aj gejov, starých ľudí, postihnutých ľudí, hocikoho bez rozdielu. Štátu, ktorý vojensky okupuje milióny ľudí a anektuje a kolonizuje ich územie. Hovorím o Izraeli, štáte, ktorý k tomu všetkému ešte pred 17 mesiacmi začal páchať prvú livestreamovanú genocídu v dejinách ľudstva. A počas celej tej doby pani Štaselová vešala vlajky Izraela na svoj profil a vyjadrovala mu podporu. Chodila a rečnila na demonštrácie za Izrael, zľahčovala genocídu tým, že Izrael ňou vraj iba odpovedá na útoky Hamasu, lebo ako všetci vieme, genocída, keď je iba odpoveďou, tak je úplne v poriadku, že? Ďalej demonizovala celý národ, citujem, Palestínčania až na výnimky, chcú zabiť každého, kto je Žid a takto vychovávajú aj svoje deti. Šírila tiež hoax o odseknutých hlavách detí, čo je lož vymyslená izraelskými klamármi, aby dehumanizovali Palestínčanov. Aj ďalšia členka Mieru Ukrajine, Lucia Kuzminová-Rosáková, viackrát zdieľala posty vyjadrujúce podporu Izraelu počas toho, ako páchal genocídu. Podporu Izraelu jeho vlajkou na Bratislavskom hrade vyjadrila ďalšia členka Viera Dubačová. No a konkrétne bystrický protest organizuje nie v našom meste. Tí zase pred pár dňami zdieľali post glorifikujúci izraelskú premiérku, ktorá sa o Palestínčanoch vyjadrila, že neexistujú. Neviem, či ste toto všetko vedeli, ale odteraz to naisto viete. Toto podporujete svojou účasťou, príhovorom a promovaním týchto protestov. Pani Tormová, hovorili ste vo vašom videu, že sa vám nechce ísť na ten protest do Bystrice. Nechoďte tam a nestojte spolu s týmito ľuďmi na strane páchateľa genocídy.